Rozhodli sme sa, že konečne pôjdeme na rozprávku Lilo a Stitch, pretože môj Marek túto rozprávku strašne miluje. Je to krásna rozprávka a poviem vám pravdu, aj sme si celkom aj poplakali. Tu sme my, taký malý fitček, prejavy lásky, klasika. No ale späť ku filmu. Počkaj, toto mi je voľaké známe. No a samozrejme nesmie chýbať rekapitulácia tesne po filme. Ahojte, tak akurát sme dopozerali Lilo a Stitch, boli sme na ňom v kine. Naše prvé reakcie sú veľmi dobré, bola to krásna rozprávka a Disney zase nesklamalo. Lilo a Stitch, filmová verzia bola naozaj super, ja som si ju užil. Rozprávku si moc nepamätám, ale mne sa páčilo, ak bude dvojka, určite pôjdem a choďte aj vy s deťmi. Bolo to super. Aloha!